Ahojte. Už veľmi dlho hľadáme spôsob, akým zmeniť spôsob náš života. Keďže sa domnívame, že to, ako žijeme teraz, je absolútne neudržateľný spôsob. Domnívame sa, že naši zastupitelia veľmi premyslene ničia a likvidujú strednú vrstvu našich podnikateľov a poľnohospodárov. Nehovoriac o ďalších skupinách ľudí. Vzhľadom na udalosti posledných dní a o tom, ako začali ničiť výrobcov našich domácich produktov, tak sme sa rozhodli spustiť veľkú akciu. Domnievame sa, že naši zastupitelia sa o nás nepostarajú a preto sa o seba musíme postarať sami. Práve preto rozbiehame túto celospoločenskú výzvu, ktorá bude mať za cieľ navrátiť slovenskú potravinovú sebestačnosť, ktorá sa momentálne pohybuje okolo 47%. Nebudem zachádzať do konkrétností tých článkov, informácií o tejto téme je viac ako dosť a pri väčšine z nich sa mi dvíja žalúdok. A práve preto sme vymysleli iný spôsob, ako to môžeme zmeniť. Pretože je to na nás všetkých. Preto hľadáme v každom meste koordinátora, ktorý by vlastne koordinoval odber a dodávku lokálnych potravín v tom danom meste. Vytvoríme tým pádom odbernú sieť našich domácich potravín a produktov, ktoré vlastne budú cenovo priateľné, pretože ten systém je nastavený tak. Bude tam možné tie potraviny aj vymieňať pre tých z vás, ktorí už naozaj nemajú inú možnosť, ako sa najesť. Vymeniť to za svoju prácu, prípadne za niečo iné, tak ako to začalo fungovať v Grécku. Treba ešte podotknúť, že tí koordinátori a všetka tá práca bude znamenať normálnu, reálnu prácu, ktorá bude ekonomicky zastrešená. To znamená, že za tú prácu budú koordinátori dostávať peniaze. Skvelý príklad je v Banskej Bystrici, kde takýto obchodík od ľudí pre ľudí už funguje od leta 2012. Všetky informácie o tomto obchodíku nájdete na stránke www.kreatívnabrána.sk, čo je v podstate akási skupina, prípadne komunita, ktorá zastrešuje všetky tieto naše aktivity. Budeme veľmi radi, keď sa nám ozvete. V prípade, že sa venujete podobným veciam, alebo v prípade, že vás to zaujalo, prípadne chcete vedieť viac informácií, alebo sa chcete aktívne zapojiť, tak vás prosíme, ozvite sa nám a poďme toto spoločne zmeniť, pretože od tých pánov v kravatách sa toho nedočkáme. Ďakujeme.